No, máme za sebou druhý prípravný zápas. Najmä prvý polčas bol veľmi vydarený. Ako sa ti hralo? Tak mne osobne sa hralo dobre. Myslím si, že celé mužstvo sme hrali prvý polčas výborne. Mali sme vysoký pressing, dobre držanie lopty, dosť šanci, no a nakoniec polčas skončil 1-1, takže to nemôžeme hodnotiť pozitívne, keďže chceme vyhrávať. No a druhý polčas už bol v režii supera, takže to dopadlo, ako dopadlo. Máš za sebou druhých 45 minút v Trenčine. Zžívaš sa s tým? Páči sa mi veľmi filozofia a herný štýl, ktorý chceme predvádzať, dominanciu na lopte a útočný futbal. Hrám teraz na pozícii desiatky v strede zálohy. Myslím si, že mi to tam celkom pasuje, takže uvidíme, ako budem pokračovať, ale zatiaľ som spokojný. Máš tým skúsenosti z predchádzajúcej kariéry? Pretože čo ja viem, tak hrával si tam v Ružomberku, ťa posunuli na kraj. Hráš tam, kde je treba, ale vraciaš sa späť do stredu? Mám s tým skúsenosti, hrával som v doraste na tomto poste, ale väčšinou to bolo tak, že presne ako ste povedali, že kde ma bolo treba, tam som hral a aj som povedal na začiatku, keď som sem prichádzal, že v ofenzíve môžem hrať hoci kde, že zvládnem to a cítim sa na tých postoch dobre. Spomenul si, že dobre fungovala spolupráca v prvom polčase, tá nie len celý tým, ale tá stredová trojička, ktorá ste tam boli, vyzeralo to, ako keby ste nehrali spolu prvýkrát vôbec, ale ako keby si tu už fungoval niekoľko rokov. Čím to je? Ja som bol tiež prekvapený, ako sme si rozumeli, ale myslím si, že je to o tom, že sme podobné typy. Chceme hrať futbal, nie len jednoducho hrať dozadu alebo také veci, ale hľadáme aj prienikové prihrávky a myslím si, že po futbalovej stránke si aj za šrafom, aj za antem rozumiem. Čo k tomu gólu? Tak prvý gol za Trenčín, som zaň veľmi rád. Poslal som ho do neba môjmu bratrancovi, ktorý umrel. A som zaň veľmi rád a neviem, čo viac povedať.